Veľmi sa mi páčia texty Milana Lasicu, pretože nám nastavujú pravdivé zrkadlo a vlastne nás vychovávajú a snažia sa nám ukázať tú správnu cestu, skáďa lísť. Z tých súčasnejších milujem texty Tubulatánky Martina Sarvaša, ale mám rád aj texty, ktoré napísal Peťo Uličný pre Richarda Millera a tiež mám rád texty Dana Heviera a vlastne všetkých textárov. Mám asi 600 albumov, ktoré mám rád. Je to konkrétna hudba. Naozaj, že mám rád mnohožánrovosť a od jazzu cez blues, rock, rock and roll počúvam naozaj všetko. Ja som neveril tomu, že niekto ako ja môže byť nominovaný na Kryštálové krídlo, lebo ja som len obyčajný človek, vlastne radový zamestnanec, ktorý si len roky robí svoju prácu. Áno, mám rád tú prácu a neviem si život predstaviť bez nej, ale zároveň nechcem robiť len také bežné projekty, ktoré možno zapadnú prachom. Hľadám niečo, čo chýba aj divákom, čo chýba možno spoločnosti, čo sa oplatí zmapovať, aby tu po nás niečo zostalo, aby si ľudia spomenuli, že ako dobre, že to urobil, lebo však už by vlastne ani sme nevedeli, kto to bol.